Dobré ráno, dobrý deň, bratia a sestry, milí priatelia. Robíme zamyslenie 27. januára. A keď sa obzriete okolo mňa všade, tak vidíte, že sneží. My sme tento týždeň sa prebudili v Hanušovciach do takého krásneho týždňa. Od pondelka máme sneh, máme silné mrazy. Máme takú riadnu zimu a máme z toho takú veľkú radosť, lebo neviem, či to počujete alebo nie, tak, ale aj deti sa tu niekde sánkujú blízko, takže deti majú obrovskú radosť zo snehu a na tajňaka sú teda tu. A možno, keď budete pozerať toto zamyslenie v marci, začiatkom marca, tak už na mnohých miestach Slovenska nebude sneh. A možno aj my v Hanušovciach už budeme mať mláky, a budeme mať všade blato. A ja to hovorím preto, lebo tento obraz používam a chcem použiť dnes aj k nášmu životu. Že mnohokrát ten náš ľudský život vyzerá taký celkom pekný. Ako krásne zasnežená príroda, taká beloba, taká čistota je v tom našom živote. Všetko je zakryté a každý, keď sa pozrie na nás a na náš život, tak si povie, celkom fajn ten človek vyzerá, aj celkom fajn usporiadaný život vedie, ale potom, obrazne povedané, ten sneh opadne, vytratí sa, tá beloba pominie a ukáže sa všetko to, čo je pod tým snehom ukryté. No a my vieme veľmi dobre asi, že čo pod tým snehom obrazne povedané v našom živote je. Zvonku sa môžeme zdať, javiť ako celkom čistý, taký uhladený, ale vo vnútri, v nás, v našich srdciach je neraz špína, hriech, všetko je tam také škaredé, sichravé, nepekné, nepáči sa to nám. A možno práve sme vtedy radi, keď to je zakryté a keď to nie je vidno. Lenže pred Pánom Bohom nezakryjeme tieto veci, a preto možno spolu aj s Dávidom aj my prosíme, aby tie naše srdcia boli očistené, aby sme boli zbavení všetkých svojich hriechov. A Dávid v 51. žalme hovorí veľmi známe slova. My sme ich už aj počuli, alebo ich budeme počuť tento týždeň od brata farára Slavka Gala, aj on ich v svojom zamyslení použil. A sú to slova z 51. žalmu, kde v 12. verši Dávid prosí: srdce čisté stvor mi, ó Bože, a obnov vo mne ducha pevného. Dávid teda prosí o čisté srdce. A o to aj my máme prosiť, je pôst, je pôstna doba, o to máme aj my prosiť v pokáni. O čisté srdce, o srdce, ktoré je zbavené hriechu. Keď sa pozeráme okolo seba, keď sa ja pozerám teraz okolo seba na túto prírodu, tak vnímam, že všetko to škaredé, šedivé Pán Boh, Stvoriteľ, prikrýva snehom. Stvoriteľ stvoril aj nás a stvoril nás na svoj obraz a my tým, že sme dovolili hriechu, aby v našom živote prebýval, tak sme dovolili aj tej nečistote byť v nás. A tak ako Stvoriteľ tvorí to biele, čisté, tak my sami sa nevieme zbaviť, vyčistiť, lebo to len Pán Boh dokáže. A preto prosme Boha spolu s Dávidom o čisté srdce. V pokáni volajme, aby nás náš Boh, vykupiteľ, Pán Ježiš Kristus, očistil z našich hriechov, aby sme boli zbavení všetkej tej nečistoty, aby náš život sme mohli ukázať, že my nežijeme v hriechu, ale naopak, my žijeme v posvetení, my žijeme s Pánom Ježišom Kristom, žijeme v pravde, zbavení hriechu. Dávid v tom žalme prosí, izopom zbav ma hriechu. A izop, bratia a sestry, to je liečivá bylinka. My sami sa z hriechu vyliečiť nemôžeme. Nedá sa to. Ale Pán Ježiš je dobrý liečiteľ, je náš lekár
ktorý nás z hriechu môže vyliečiť. A na to máme aj tento čas, pôst, pôstne obdobie. Prosme, volajme, snažme sa o očistenie nášho vnútra od všetkého toho škaredého. Nech možno aj dnešný deň je pre nás takým novým začiatkom volania k Bohu. Pane, vylieč ma, očisti ma, zbav ma môjho hriechu. Amen. Modlíme sa. Pane náš Ježiši Kriste, my ti ďakujeme aj dnes za to, že si prišiel na túto našu zem, aby si nás zbavil všetkej nečistoty, aby si nás zbavil hriechu. My v pokáni voláme aj dnes, očisti naše srdcia. Daj, aby v našich srdciach neprebývalo klamstvo, hriech, nečistota, ale naopak, aby naše srdcia boli čisté pred tebou, aj pred ľuďmi. Daj, aby sme žili v posvetení, aby sme tak slúžili tebe aj ľuďom, aby sme boli na prospech tebe, ľuďom, tvojmu kráľovstvu. Prosíme za seba, ale prosíme aj za ľudí, ktorí sú nám blízki. Prosíme za tvoju cirkev, za našu spoločnosť. Aj tam potrebujeme tvoje lekárstvo, potrebujeme aj tam byť tebou liečení. Tak sa, Pane, dávame aj v dnešný deň do tvojich rúk, pod tvoju milosť a lásku. Amen.